Príjemný dobrý deň, volám sa Marika Dulajová, som reportérkou televízie JOJ a ako asi tušíte, opäť sa budeme baviť o hokeji, aj keď pre mňa to bude teraz debata o takom neprebadanom poli, pretože nikdy som nerobila komentátora, už vôbec nie analytika. Mojimi dvomi hostiami sú páni, ktorí to, jeden to zažíva už niekoľko rokov, druhý začal prednedávnom a k analýze sa ešte zatiaľ nedostala, keď sme sa dobre rozprávali. Takže Rasťo Konečný, Michal Hlinka, vitajte. Ďakujem za pozvanie, pekný deň. Ďakujem aj za pozvanie. Obaja ste hrávali hokej. Ja som si napísala, že kde všade, čo všetko ste pôsobili. Ak mi dovolíte, poviem len tak stručne. Žilina, Skalica, reprezentácia, dokonca Kanada. Tu som si poznačila, že Bystrica, Hradec Králové, Dukla Trenčín, Slován a tak ďalej. Taktiež reprezentácia. Vlastne ste boli na tej druhej strane toho spektra, dá sa povedať. Bolo ľahké prejsť na tú stranu komentátora? Tak ak môžem ja začať, Miško, ďakujem tým, že dnes sa to v podstate udialo už pred 6 rokmi a bol to pre mňa také, že hneď z ľadu som vlastne dostal túto ponuku vtedy od Pala Gašpara, za čo som mu vďačný, aby som išiel spolu komentovať zápasy a začínal som samozrejme pri extraligovom hokeji a mnoho z tých hráčov, ešte aj teraz niektorí hrajú, ale vtedy som sa s nimi stretával či už v kabíne ako so spoluhráčmi alebo protihráči a nie vždy to je úplne, alebo bolo to už teraz, sa od toho viem úplne odosobniť, ale vtedy to nebolo úplne jednoduché, povedzme v situácii skritizovať z toho chalana, keď viem, čím si jednak možno v tej situácii prechádzal, ale viem, čo sme si aj spolu zažili, takže bolo to také v tom úvode pre mňa zaujímavé, že hľadať niekedy tie správne slova na tú konkrétnu situáciu. Ty si mi vravol, že keď ti dali slúchadla na uši, tak už si bol stratený vlastne pri tom prvom raze. ďakujem. No. Áno, máš pravdu, vlastne keď som mal prvý zápas, tak vlastne nič mi nebolo nejak povedané, že čo ma čaká. Ako vedel som, že budem komentovať hokej, ale nevedel som tieto veci, že budem počuť réžiu, keď tak v slúchadkách a vlastne, že komentátor vedľa mňa bude mať slúchadka, ale budeme sa počuť cez ne, takže ja som sa cítil jak v takom tuneli, no a Zrazu to prišlo a to hrdlo bolo trošku stiahnuté a ten prvý zápas mi moc nevyšiel, takže cestou domov som bol trošku opustený a písal som hneď kamošovi, že fú, že to bolo asi prvýkrát aj naposledy, ale to bola samozrejme horúca hlava, takže potom na druhý deň to nejak vychladlo a keď som išiel potom komentovať ďalší zápas, tak už to bolo mnoho lepšie, lebo už som vedel, čo od toho očakávať a potom vlastne už ma to začalo aj dajme tomu baviť a som rád, že som vlastne pri tom zostal a že som dostal tú príležitosť. Jedna časť sú komentátori, vlastne športoví novinári a jedna časť sú vlastne hráči, ktorí to reálne zažili na tom ľade a ktorí vidia to, čo ani ten športový komentátor často ani po 30 rokoch komentovania vlastne nezbadá. Je to tak? Ja si myslím, že áno. Myslím, že sa v tomto zhodneme a ešte by som sa možno doplnil v tom, že veľká výhoda je, keď tí komentátori majú možnosť komentovať priamo z toho štadióna. Lebo aspoň ja som tak zvyknutý, nepochybujem o tom, že aj ty, Miško, že nesleduješ v podstate len to, čo sa deje s tým okolo toho puku, ale ten obraz je celkový, aj čo sa deje možno na striedačke, ako niektorý hráč strieda, všimneš si, že už možno mal toho dosť, alebo je zranený. Čiže toto sú také veci, možno naprvu toto by si komentátor všimol, že hráč ide ťažšie z ľadu, ale povedzme, teraz mi taká jedna situácia napadla, keď sa vyhodí puk na striedačku týmu, ktorý prehráva, alebo s tým pukom inkasoval gól, ten puk sa nevracia naspäť, ale to je také nepísané pravidlo, že nech sa radšej zoberie nový, lebo s týmto sa nám nedarí. A toto si myslím, že práve tí komentátori nemali možnosť zažiť, pokiaľ ten hokej nehrali. Tak ja musím Rastíka doplniť. Samozrejme, mne sa tiež lepšie komentuje z toho zimného štadióna, kde sa aj podľa mňa viete viac ponoriť do tých emócií a do tej atmosféry. Ale na druhú stranu, jak som ti spomínal už pred podcastom, mne býva strašná zima a vieme, že na tých slovenských zimákoch tie podmienky sú také, že celkom tam mrznete. Takže nezmenili sa a to už teda pomaly 10 rokov nerobím športovú redaktorku. No tak dajme tomu, že na Slovanie je to príjemné, ano, hej, tam je to v pohode, ale napríklad také Nové Zámky, tak to by som neprial nikomu v decembri, takže tam to je veľmi nepríjemné. A ty si nezažil Detvu, počkaj. Tak to nie, to ako nič zlom proti Detve, dúfam, že nezažijem. Takže má to svoje výhody a nevýhody, lebo dajme tomu, keď komentujeme zo stoličiek alebo z gauča v Jojke, tak je to pohodlné, ale nie sú tam tie emócie. Takže je to asi lepšie z tých zimákov. Vlastne hneď na začiatku si povedal to, na čo som sa chcela spýtať, že roky hrávaš s hráčmi a zrazu vlastne sa tak posadíš a ideš komentovať. A nie vždy je to
teda o tom, že super dal gól, vymyslel krásnu akciu. Niekedy je to o tom, keď sa nepodarí nájazd, že aj celý štadión padne do smiechu, čo si budeme hovoriť. Zažili sme aj také situácie, že ujde puk, alebo hoci čo sa môže, ako tie samostatné nájazdy sú podľa mňa samostatná kapitola. Ale príde aj kritika. Stávalo sa ti na začiatku, keď si začínal, že chceli s tebou debatovať tí chalani, tí spoluhráči? Skôr si spomínam na jednu situáciu, ani nie tak o tejto kritike, lebo ja zase, a to si myslím, že v tomto som konštantný, ja nejdem do kritiky takej tej veľkohubej, že urobil to zle a toto bolo absolútne zle. V takom tom pejoratívnom slova zmysle, že práve tá hrácka skúsenosť, a je to taký ten môj štýl, pramenia z toho v tom vyjadrovaní, že chcem sa vžiť do kože toho chalana, prečo v tej situácii takto reagoval, čo všetko na to mohlo vplývať, na to jeho rozhodnutie. Niekedy to je naprvu banálna chyba, ale tiež môže mať nejaký súvis a nechcem toho chalana samozrejme zhodiť. Druhá vec je, že tí hráči si v drvivej väčšine, takmer 100%, tak som si istý, uvedomujú, že tú chybu spravili a na čo ich ešte viac do toho ponárať. Treba to len akože skonštatovať, prečo sa tá chyba možno stala, ale neísť do nejakej prehnanej kritiky. Takže takto som sa k tomu ja začal od začiatku vždy stavať a myslím, že si to držím. A druhá časť otázky? Debatovali ste bol o tom, ak si to povedal. To som chcel povedať, áno. Ani nie o kritike, ale o jednej situácii, kedy si pamätám dávnejšie, niekoľko rokov dozadu, keď ešte som sa ja venoval extralige, sme rozoberali jedného brankára nemenovaného, že nejde chytať lebo. Hľadali sme nejaký dôvod, o ktorom sme boli presvedčení, že je pravdivý, a on mi potom napísal na Instagrame, že nech to necháme tak, že to tak vôbec nie je, že je to inak. A to je dôkaz toho, že je veľmi jednoduché vydať akýkoľvek statement z toho štúdia, že takto to je, ale pritom tá pravda môže byť úplne iná. Preto je fajn sa nechať vždy taký priestor na to, že skutočnosť môže byť iná, ako sa na prvý pohľad zdá. Miško, po tých prvých začiatkoch? Tak ja si myslím, že s Rastíkom sme nejaký taký, že by sme išli do nejakej extrémnej kritiky. Podľa mňa sa to snažíme hodnotiť úplne tak objektívne, si myslím. A tým, že sme hrali vlastne hokej, tak vidíme to, alebo vieme sa aj vžiť do tej situácie, čím si ten hráč prechádza. Ale ja si myslím, že aj keď niečo skritizujeme, tak podľa mňa je to úplne normálna vec, lebo keď sme hrávali aj my hokej, a ja neviem, s prepáčením po hokejisticky to poviem, zakúril som na gól, tak jasné, že pán komentátor, alebo nebudem teda menovať, tak samozrejme, že som nebol vychválený, že tak to bola fantastická akcia od Michala Hlinku, takže ja si myslím, že tí chalani to berú športovo a je to normálne, že tú kritiku aj vedia prijať. To boli hráči. Iná kategória sú diváci a fanúšikovia. V Košiciach si každý novinár pamätá, a ja, že sme mali za sebou pána, ešte na štadióne, keď nebol prestávaný, ktorý pri každej akcii, či bola dobrá a zlá, sa na nás naklonil a povedal, že a píš? Alebo nám prišiel vynadať, alebo to. Takže chodíte medzi ľudí, nesedíte doma, nie ste zatvorení v klietke. Tak sú debaty s fanúšikmi vlastne o tom, že boli ste na tom zápase, rozoberali ste to a bolo to naozaj tak, alebo nebolo to naozaj tak? Ja sa priznám, že tým, že už 3 roky, sú to 3 roky, čo nerobím ten extraligový hokej, tak je to v menšom. Ale predtým, áno, boli situácie, si pamätám, prišli sme na zimák a ortodoxný fanúšik toho klubu, kde sme prišli, tak si chcel ešte diskutovať tú situáciu z predošlého zápasu. Ale úplne najlepšie je, počas zápasu, keď vám píšu cudzí ľudia na sociálne siete, že fandíte tomu alebo tomu. A stalo sa kolegovi, bývalému komentátorovi hlavnému, že mu napísali aj z toho týmu, že fandí tým proti. Čiže zjavne to robil dobre, lebo všetci nemal... Všetci boli spokojní. Áno, alebo nespokojení, minimálne tí dvaja. Takže stáva sa to, je to tiež asi súčasť toho, tej práce. Človek na to musí byť nachystaný, že nejaká reakcia príde, či už kritika, alebo aj si chce niečo človek vydiskutovať. Musím ale povedať, že som nikdy nemal nejaké také vulgárne alebo niečo podobné. Nemal som takúto skúsenosť, dúfam, že ani nepríde. Ja teda nie som príliš konfliktný človek a nemám to rád. A ešte keď som hrával a písali mi fanúšikovia toho druhého klubu, proti komu sme hrali povedzme play-off, tak som sa snažil s nimi diskutovať. Nie vždy sa to dá, ale čo sa týka kritiky na komentovanie, tak si myslím, že úplne v medziach. Ty si sa začal smiať, takže za tým niečo bude. Tak ja mám pár historiek už s fanúšikmi, ale dopadlo to vždy dobre, ale to, čo Rastík vravel, tak tiež som sa na tom pousmial, lebo tiež som mal taký zážitok, že došla mi správa, že nadržiavaš tým a potom došla z druhého vlastne klubu správa, že prečo nadržiavaš tým a tým, takže vlastne bolo to 50-50. A si to robil dobre. A sám si vravím teda, že však ja sa to snažím hodnotiť objektívne a akože nevidel som v tom nejak pointu, takže iba som sa pousmial nad tým a
zase doplním Rastíka, že nikdy sa mi nestalo, že by mi niekto napísal nejakú výhražnú správu alebo takéto alebo veci s nadávkami. Presne tak, ale pred pár týždňami som bol v Nitre a tam si ma odchytili dvaja fanúšikovia, keďže mali sme takú s Trenčínom sériu, teda Trenčín s Nitrou, takú pamätnú, kde to nebol hokej a dosť sa to tam rezalo a bilo a bol som tam zapojený aj ja, hlavný aktér, tak išiel som už po schodoch domov a fanúšikovia si ma odchytili a dostal som otázku, či som Hlinka, no, tak si vravím, že no, som to ja. Ako, dobre to začínal. Dobre to začínal, tak si vravím, že fú, to asi nebude nič príjemné. Tak bolo mi oznámené, že tu si není vítaný v Nitre, ale bolo to s takou mierou aj srandy, takže potom ma chceli pozvať na pivo, tak si vravím, že ďakujem chlapci, držím vám palce a že nejdem na pivo, som autom, takže, ale akože z časti ten prvý moment som bol taký trošku vystrašený, keď mi fanúšikovia povedali, či tak som to ja, že není som tu vítaný. Tak Nitra vie zatlačiť aj na supera, takže už sme sa o tom rozprávali, že ten štadión má svoju atmosféru. Je to tam špecifické. Je to tam špecifické. Špecifické je správne slovo. Zažili sme si nitriansky štadión vypredaný, keď to tam určitá atmosféra je neopakovateľná, ale takisto ten vytváraný tlak nielen na super, ale aj na rozhodcov a na všetkých naokolo je enormný. Nevždy sa to dá aj ustať. Je to potom o tej danej osobnosti, či to ustojí. Ale nakoniec teda dobre to dopadlo. Ja som čakal, že si dostal sódu, ale ty nie, si dostal pozvánku na pivo. Vynikajúce, ja som dostal pozvánku, takže úplne v pohode. Ako dopadlo to dobre. Inak, čo ma fascinuje na fanúšikoch, a to už roky rokuce, je to, že oni majú neuveriteľnú pamäť a vedomosti. Že to fanúšikovsko nie je len o tom, že cez majstrovstvá sveta tu máme nekonečne veľa trénerov a odborníkov, ale je to aj o tom, že oni si pamätajú takmer všetky zápasy svojich obľúbených hráčov alebo tímu. Oni vedia výsledky minúty dokonca. Že vedia, a musím povedať, že v tomto ja občas bývam teda až zaskočená, že čo všetko... Richard Kapuš priznal, že jemu čísla vôbec nič nehovoria, že on keď to nevidí napísané, tak vlastne dobre pamätá si tie najväčšie úspechy, ale že proste je to niečo neuveriteľné. Viem sa vžiť do situácie fanúšika, lebo ja som takýto fanúšik futbalový, Spartaka Trnava, ja si presne tieto veci pamätám. A nie, že by som chcel, ale jednoducho si to pamätám, lebo to sledujem, čiže aj tí fanúškovia hokejovi, ja im úplne rozumiem. A tiež by som niekedy nevedel reagovať, že a prečo vtedy a vtedy toto sa stalo v tej minúte, loví človek v pamäti, takže ja ich viem, tých fanúšikov, pochopiť. Počkaj, ja fakt si taký fanúšik futbalový? Ja mám to som nevedel ani. Samozrejme. Pekne, pekne. Dozvedeli sme sa novú správu, zatiaľ budeš v novinách, ako sa hovorí. Dnešná technika, keď sa na to pozriem, že čo všetko sa teraz dá vidieť, alebo ako sa dá rozobrať situácia sporná na hokeji, tak len keď si to vezmem, budem skromná, 30 rokov dozadu, tak musím obdivovať vtedajších komentátorov, pretože naozaj nebolo toľko kamier, neboli lupy, neboli približenia, proste bolo to veľmi náročné a napriek tomu, že dnes tá technika, tie možnosti postúpili v tých televíziách, už nehovorím o NHL a ďalších veciach, napriek tomu sa stane situácia, že naozaj je veľmi ťažké povedať, že čo sa stalo a či sa to stalo. Podľa mňa to vtedy bolo také čisté komentovanie, ale aj tí ľudia to tak brali, že komentátor to okomentoval, všetka časť pred tým ľuďmi, čo vtedy komentovali, muselo to byť náročné. Ale nebola ani taká nejaká možnosť polemiky práve kvôli tomu, že tie zábery neboli. Nebolo ich viac, neboli tak kvalitné. Čiže to ľudia akceptovali. Mm-hmm. Samozrejme, mohli si zahromžiť, že keď to oni videli doma z gauča inak, to sa deje asi vždy a stále. Aj sa bude diať. Aj sa bude, akákoľvek technika bude, akoľko kamer to bude vysielať. Čiže ja sa na to skôr pozerám takto, že vtedy to bolo viac tak akože akceptované, že áno, toto sú možnosti, ktoré majú aj komentátori. Tak toto vtedy videli, okomentovali a už nemáme možnosť to skúmať, a či to bolo inak, alebo takisto aj pre rozhodcov. Ja len spomeniem jednu sériu z Extraligy, Slovan Košice, a rozhodujúci gól, to asi bude debata podľa mňa navždy. Ešte ďalších 200 rokov, alebo navždy. Tak to. To áno, to si pamätáme všetci, ale čo povedať, no ten, kto komentoval pred dlhšou dobou, tak váže klobúk dole, lebo čo týka tej technológie, tak celý svet a všetko to ide dopredu a ja som len zvedavý, kde to bude za nejakých 5 rokov, kde sa to posunie všetko, lebo to nie len hokej, ale teraz ja som pozeral UFC a už tam som zase videl nejakú novú kameru, nový uhol, takže ja som fakt zvedavý, kam sa to celé posunie, ale buďme radi za to, že sa to posúva a že môžeme mať takéto vymoženosti a proste... Prepáč, Miško, ešte by som zareagoval na to, teraz mi napadlo, že jedna vec je okomentovať vzhľadom k tej technike, aká bola, ale aj hľadať si informácie k tomu zápasu alebo k tým hráčom. Vtedajšia doba fungovala na novinách, na ústriškoch z novín. Na poznámkach a zošitoch. Akože poznámky, aspoň pri mne, ja poznámky si robím stále rukou,
ale tá dostupnosť informácií je neporovnateľná. To je pravda. Človek si v telefóne nájde všetko, čo potrebuje na internete, takže toto by som ešte dával veľký klobúk dole pred tými echt komentátormi, ktorí boli pred tými 30 a viac rokmi. Ty si starší trošku, Rastík, ale bol... Nie, nie, prepáč, teraz... Ja viem, aj vyzerám. Bol tedy teletext, alebo nie? Už? Podľa toho, kedy? Kedy myslíš? Lebo zase, keď sa tu bavíme tých 30 rokov dozadu... 30 rokov to už podľa začínal bol, teletext, teletext, podľa mňa, áno. No tak keď sa zoberieme, tak si zoberieš, že si mal vlastne noviny, teletext a to bolo podľa mňa všetko. Musel si zapisovať. A dneska, keď sa pozrieme na to, tak otvoríš Instagram, máš, Facebook máš a máš tam stránky. Rovno akcie, asistencie, proste všetky presne, štatistiky. Áno. Takže tak. Toto je obrovská výhoda pre nás. Je. Ešte sa vrátim k tej otázke, že napriek tomu sú situácie, ktoré sa nedajú vyriešiť. A to bolo už aj na majstrovstvách sveta. Čo vlastne v takej chvíli komentátor, že ukazujú ti to, rozoberajú to a vlastne niekedy sa to vyrieši, rozhodne rozhodca, však nakoniec rozhodca je ten, ktorý rozhodne, ale ako to vyzerá vtedy u komentátora? Povedz prvý. Idem ja. No. Tak ja sa musím priznať, že minulý zápas Spiskej Novej Vsi som videl iba tak periférne vysokú hokejku. Ale bol som si akože istý, že to bola vysoká hokejka, ale potom, keď bol opakovaný záber, tak som si vravel, že tak Hlina, ty si fakt pacient, že nemal z toho hovoriť proste na 100%, ale tak sme ľudia, takže stáva sa to a bohužiaľ, stalo sa, potom sa ospravedlnil za to samozrejme divákom, ale ako som povedal, niekedy sa to stane a potom už sa to nedá vrátiť späť, takže radšej zostať taký 50-50 a radšej počkať na toho rozhodcu asi, kým to vyhodnotí. A ja poviem takú svoju príhodu alebo skúsenosť z minuloročných majstrovstiev sveta zo skupiny, alebo neviem, až 2 roky dozadu sa mi zabolo v Tampere, kde padli v jednej skupine dva také góly, ktoré podľa mňa ďalších x rokov nepadnú a ani som ich predtým nikdy nevidel, kde išiel obranca nastreľovať puk do pásma, trafil čiarového rozhodcu, ale tým, že brankár už išiel chytať puk za bránkou, tak ten puk tam logicky neprišiel a od rozhodcu sa odrazil do bránky. A teraz ja sa priznám, že v tom danom momente som nevedel, ako je to podľa pravidel, lebo nás učili, alebo bolo tak zaužívané, že rozhodca je súčasť hry. Ale je pravda tá, že ten gól neplatil, rozhodca rozhodli, že neplatil a správne neplatil, pretože od rozhodcu takto gól nemôže platiť. Pokiaľ by sa ho ten brankár dotkol alebo iný hráč sa ho dotkol, tak platí, ale tým, že išiel priamo od rozhodcu, tak neplatil. A vtedy sme jednoducho čakali na ten verdikt, hej, že je to taká chvíľa, že hneď človek sa snaží googliť alebo komunikovať s ľuďmi, ktorí sa tomu venujú. To si myslím, že priateľ na telefóne v tomto je Peťo Onák z komisie rozhodcov, ktorý väčšinou tých hokejov aj sleduje a je potom hneď tá informácia. A asi 3 dní na to sa stalo niečo obdobné, tentokrát ale od hlavného rozhodcu, ktorý padal a trafil ho puk a znova priamo do bránky a už sme boli teda akože hrdinovia, že tento gol nemôže platiť, hej, neplatil, ale tiež to bolo také, že už to bola na základe skúsenosti a nemali sme to naštudované, takže to sa ani nedá, no, treba veriť. Čiže aj to, ale vlastne dávate za pravdu aj tým, ktorí hovoria, že komentátor sa musí vždy vzdelávať. Vy ste hrali hokej, poznáte pravidla, ale zase je pravdou, áno, že hokejové pravidla sa menia a nie málo a vyvíjajú. Čiže vlastne vy ste takí väčší študenti svojím spôsobom, dá sa povedať. Tak toto si povedala úplne super poznámku, lebo tie pravidla sa menia z roka na rok a ich čím ďalej, tým viac mi príde, ale niektoré sú úplne také, že doslova ani ten hráč ich niekedy nechápe. Že je to fakt tak zložité. Čiže potom aj my, keď komentujeme, dajme tomu, tak niekedy ani ten hlavný komentátor nevie, tak radšej sme tišie a fakt čakáme, lebo nechceme toho diváka uviesť do nejakých chybných informácií. Ono sa to za posledné roky veľmi zdynamizovalo, tie zmeny v tých pravidlách a ak sa nemýlim, tak to, oproti tej minulej sezóne už bolo cez 100 poznámok k tejto sezóne, čo sa týka pravidiel. Cez 100. Od hlavnej komisie, alebo to, od toho direktoriatu, čo je na IHF. A sledovať to je veľmi ťažké. Čiže ja sa niekedy nečudujem ani tým hráčom, ani tým trénerom na striedačkách, že nepoznajú tie pravidlá, aj keď by to... Akože, dajme si ruku na srdce, my tiež asi ako hráči sme nesedeli za počítačom, že ako sa zmenia pravidlá. Ale tu by som možno dal teda tým pádom takú skôr poznámku, že tak dôverujme tým, ktorí sú za to zodpovední, za to sú tí rozhodcovia. Je? Že nepôjdem do nejakej škriepky alebo nejakého prejavu, že som ukrivdený, keď v podstate nemám pravdu, lebo tie pravidlá hovoria jasne. Čiže je to ťažké to sledovať. Teraz posledné 2 roky už aj kapitáni, minimálne teda extraligy a už aj SHL-ky boli na seminári s rozhodcami, kde sa o tom debatuje. Oni upozorňujú na tie najčastejšie zmeny, ale čo nám prinesie aj budúca sezóna, ja som teda veľmi zvedavý. Tak to ste ma šokovali, musím povedať, že vôbec som nemala predstavu. Teda
chápem, že sa to vyvie, ale vôbec som nemala predstavu, že až takýmto tempom. Keď ste za mikrofónom, my prídete obaja taký, že nazvám to činorody, teda, že prežívate to, čo robíte. Dá sa zvládnuť emócia? Nie je vás vidieť, teda keď ste v štúdiu, je to iné. Ale keď ste za tým mikrofónom a niečo sa deje, ja si myslím, že to sa ani nedá vypnúť v tom človeku, aby ten hokej necítil alebo neprežíval. Najmä keď je tam ten adrenalín finálových zápasov alebo zápasov na majstrovstvách sveta, nehovorím už o olympiáde. Aké je ťažké sa ovládnuť? Tlačíte si prsty, ja neviem, alebo si musíte zahryznúť do jazyka niekedy? Tak ja mám rád emócie, takže s tými emóciami sa to podľa mňa komentuje lepšie. Ale napríklad minule som sa nechal uniesť a Nitra vyhrávala o jeden gól a Michalovce dokázali vyrovnať, neviem, či nie 20 sekúnd, to možno bolo dokonca. Pozeral som sa jednak. Áno, hej, tak počkaj, všimol si to? Počul som, hej. Ale ako mne to nevadí, ja som s tým úplne OK. No a vlastne, ten priebeh zápasu si to zaslúžil, takže môžeš. No a vlastne Michalovce vyrovnali a tá hala, normálne tam bolo také ticho, tam to úplne stichlo a ja si vravím, že fú. A vtedy som normálne to prežíval, ako keby, nehovorím, že som fandil Nitranom, hej, akože prial som im to, ale normálne tá hala a to ticho na mňa tak spadlo, že ja som možno povedal 2-3 slova k tomu gólu a zostal som normálne úplne ako obarený a bol som ticho. A tak nevedel som, čo mám normálne povedať. Ja poviem za seba, z komentovania či už tých majstrovstiev alebo 20-ky sú také veľmi emotívne. Áno. A výhoda v tomto trošku je, že ja rešpektujem to, že hlavný komentátor ako prvý okomentuje gól. Že on dá tú úvodnú emóciu a tým pádom má pár sekúnd človek na to, aby to v sebe dokázal spracovať, ale pamätám si zápas vo štvrťfinále s Kanadou, kedy Bedard rozhodol v predĺžení tie minuloročné 20-ky. Tak to bolo, že my sme tam stávali, sme si zmolili prsty a už akože človek sa snaží byť, akože udržať to na nejakej rovine, ale samozrejme, že fandí, len to musí mať aj nejakú tvár, nemôže to byť také, že sa tam bude človek opúšťať. Ale stane sa občas, že sú tam také citoslovcia, ktoré bežne asi nie sú, ale to súvisí práve s tými emóciami. Hovoríš citoslovcia. Ja teda spomeniem Pala Gašpara, s ktorým sa roky poznám a mám veľmi rada jeho komentovanie, ktorý spomínal historky, ktoré Michal možno ešte nezažil, ale ty pri svojej skúsenosti asi áno, že dohodla sa slovná hračka, dohodlo sa slovo, ktoré sa muselo niekoľko, stále to platí? Ja som toto mal stále s Marekom Marušiakom, my sme si vždy dávali, keď on komentoval, ja nie, alebo naopak, alebo keď sme boli aj dokonca spolu na posledných majstrovstvách sveta, to môžem prezradiť, zápas, ktorý nešiel v prime time v televízii, ale na web a do záznamu, tak my sme si dali súbor 5 slov, ktoré pri komentovaní musíme použiť a iba sme si škrtali. Hej. Čiže to je také spestrenie, už keď je taká mini ponorka a už je záver nejakého podujatia a človek si to hlavne môže dovoliť, že to není silené a nie je to úplne hlúpe. Tak je to také, áno, stále sa to deje, že sa dávajú slova a slovné hračky. Ešte si to nezažil, že? Toto som ešte nezažil, toto je pre mňa novinka. Miško, nachystaj sa. Ozaj, ako sa pozeráte na komentovanie cez čísla alebo štatistiky? Pretože zase spomeniem Pala Gašpara, ktorý sa veľmi vyhranil, lebo povedal, že nehožie, čo sa môže stať komentátorovi, keď začne takto sypať, že v tej minúte, a možno ani to nie, ale že toľko reprezentačných štartov, toľko gólov a neviem čo všetko. Ako sa pozeráte na toto? Na jednej strane je to niekedy potrebné, ale čoho je veľa, toho je dosť, sa hovorí. Tak my sme v podstate spolukomentátori. Čiže hlavná úloha, keď si spomenula napríklad Pala Gašpara, tak je to jeho vec v podstate. Čiže on už musí uznať za vhodné, týmto sa mu samozrejme nechcem montovať do jeho remesla, ale on musí uznať za vhodné, koľko a čoho, alebo čo by mal povedať, koľko štatistík. A my už potom môžeme na to reagovať. Súhlasím, a tak by to aj malo byť. Akože tiež my vieme pozrieť nejaké štatistiky, povedzme plus minus, keď je nejaký obranca, ktorý nemá dobrú sezónu, že horí a je vo výrazných minusových číslach a je aj na tom mladé pri gole, ktorý komentujeme, tak sa to dá spomenúť ako taká štatistika, ale nie je to naša samozrejme domena. Samozrejme, ale ono... Ešte by som možno povedal, však veď konec koncov teraz veľa zápasov som komentoval aj s Richom Weinfortnerom a on je na toto podľa mňa taký, že akurát, že to tam sedí. Že on povie, ten hráč hral túto sezónu tam, predtým hral 4 roky tam, pozná sa vďaka tomu týmto protihráčom. Mne to neprekáža, mňa to nevyrušuje, neviem ako to majú diváci, možno je to subjektívna vec, ale za mňa je to taký ten doplnok, nechcem povedať, že očakávaný, ale je to také, že vďaka tomu môže mať aj ten divák taký prehľad ucelenejší o tom konkrétnom hráčovi. Čiže také vedomostné okienko napríklad by sme to plus minus mohli. Podľa mňa tam musí byť taká vsúka, akože, lebo pre tých divákov to podľa mňa je zaujímavé, aby vedeli, dajme tomu, aj tú históriu nejakú toho hráča. Ale zase
ako nikdy nebudete vyhovať všetkým. To sa nedá. Proste, takže... To nevyhovuje človek ani ako novinár, ani presne. Ako kamarát, ani nič. Proste, to je... No, to je prirodzené. To je úplne podľa mňa v poriadku, že sa to ani nedá. Hovorili sme o komentovaní, ja sa chcem pozrieť na čarovnú ceruzku, ako to ja volám. Michal sa priznal, že ešte neprišiel s analýzou do kontaktu tohto druhu. Priznám sa, že vždy, keď som to pozerala, tak som si hovorila, že... Potrebuje na to kurz, ide sa niekam učiť. Ako je vlastne, ako sa človek dostane k tej práci analytika už? Ja si myslím, že to nie je nič špeciálne oproti spolukomentovaniu pre niekoho, kto ten hokej hrával a má ho, pochopený je silné slovo. Jednoducho. V krvi. Má ho v krvi, veľmi, veľmi pekne, ďakujem. Lebo tá ceruzka funguje na takom princípe, že vyberieš si situáciu, ktorú chceš nejako rozviesť pre divákov. Je dôležité ale za mňa nájsť takú tú hranicu medzi tým, aby to divák pochopil a zároveň to malo aj tú odbornú nejakú hodnotu, že to není úplná blbosť. Lebo zase my si môžeme analyzovať veci a sme na to zvyknutí z toho trénerského pohľadu, keď nám tréneri ukazovali. Áno, to som chcel povedať, že v šatni sa kreslilo presne vždy. Tak. A pre hráčov, ktorí sú, majú to v krvi, ten hokej, ako pre širokú verejnosť. A momentálne to funguje tak, že vyberiem si nejakú situáciu, je tam človek, technik, ktorý je pri počítači, lebo na to je software, ktorý nie je úplne jednoduché ovládať. A už som s tým človekom tak zladený, že ja mu hovorím tú situáciu a on už vie na základe tých skúseností predošlých prenosov, ako to má zosobniť do toho, do tej analýzy. Čiže myšlienka, ktorú mám ja, ktorú chcem ukázať, on v podstate nakreslí do tej analýzy. Sú tam také čačky, mačky, blesk a presúvanie hráča. Farabné čiary. Čiary sú základ, hej, to už akože nikoho neprekvapí. Toto je inak tiež oblasť, kam sa to celé posunie, aj tie analýzy, že podľa mňa čoskoro to bude takto nejaký stôl a 3D si tam budeme tých hráčov posúvať. Čo podľa mňa, tak to je akože super, bude, aby to už bolo čím skôr tu. Čiže takto to asi funguje, že je nejaká myšlienka, je tam človek, ktorý je môj parťák, ktorý vie, ako funguje software. A on to, čo si ja myslím a čo mu poviem, prenesie do tej analýzy. Ty si ešte ani ponuku nedostal vyskúšať si? Už mám, asi ma bude čakať premiéra. Neboj sa toho, je to v pohode. Držím prsty, najmä preto, lebo už pri tom kreslení bolo zo pár humorných situácií. Asi viete, kam mierim. Ano. Jeden, tuším, to bol maďarský komentátor, sa nechal uniesť a vlastne ani by sme to nemohli ukázať, čo sa mu podarilo nakresliť. Ale viem, že sa to podarilo, tuším, aj Fínom, dávnejšie a tiež vznikol veľmi zaujímavý obrazec, to nazvám, tiež by sme ho tu nemohli ukázať. Takého kosoštvorcového typu pri oslabení, vieš, myslím. Ten bráňací Videl som to. Čiže zasmejte sa a poviete si, že bacha, že môže sa to stať aj mne. Neviem. Lebo podľa mňa, keď človek vysvetľuje, nechcem podozrievať, ale keď človek vysvetľuje, nerobí to s tým úmyslom, že nakreslím, lebo vlastne výsledný obrazok je známy až na konci. Ja mám otázku na Rastíka teraz. Ty si zažil aj tú dobu, keď si ešte musel sám kresliť, alebo nie? Nie. Ja už som prišiel do tohto systému pred tými 6 rokmi, kedy tam mám toho parťáka s tým novým softverom, že nejako svojho času pán Igor Todt, ktorý on to kreslil, tiež tam vznikol vláčik, ak sa neviem. Čiže ja už som túto dobu nezažil. Nie? Aha. Čiže ako to je? Dáva si pozor? Alebo napadne ti, že môže sa niečo také stať? Podľa mňa, teraz nechcem hovoriť za tých, ktorých si ty menovala aj pri tých obrazcoch, ale ja si myslím, že ty vidíš tú situáciu, ktorú chceš popísať a tých hráčov, ktorých tam máš a tebe nedôjde, že potom vo finále to vyzerá zaujímavo. Skôr si myslím takto, áno, potom sú možno takí extravagantní komentátori, spolukomentátori, analytici, ktorí vyslovene za tým idú. Nej. Mne sa tiež raz stalo veľmi dávno, to ešte som komentoval, alebo robil analýzu Extraligy, Trenčín, neviem s kým, s Banskou Bystricou, sa mi zdá, s Banskou Bystricou to bolo a vyšlo to tak, že zrazu tam bola úplná, že diaľnica, som si povedal. Tedy, že však toto je rýchlostná cesta z Trenčína do Bystrice, ktorá ešte nie je dostávaná, tak sme to tam dali, aj sme to pomenovali, neviem, či R7, či ktorá to je, takže občas to tak vyjde, ale väčšinou si myslím, že nevie ten analytik, že čo vo finále môže ten obrazec znamenať. Líši sa to, čo sa kreslí v šatniach, alebo teda napríklad na striedačke pri rozhodujúcich momentoch, keď tréner alebo asistent tréner alebo aj hráč niekedy vlastne kreslí, že toto by sme mohli zahrať, aby sme rozhodli zápas, alebo v šatni tréner vysvetľuje, že toto ste urobili zle, teda ak dobre hovorím, opravte ma, ak nie, lebo v šatni pri kreslení som nebola. Od toho, čo vysvetľuješ ty, alebo je to vlastne ten istý princíp, iba je to vlastne polučtené pre diváka. To je to, čo som povedal, že ono to nemôže byť úplne... Inak nevždy to je komplikované. Ono sú niekedy jednoduché pokyny, povedzme napríklad, keď je situácia 6-5, že sa odvolá brankár, tam tých možností veľa nie je, ako to celé nakresliť a vymyslieť. Čiže je to pochopiteľné aj pre laikov, alebo pre tú širšiu verejnosť.
Ale sú situácie, ktoré áno, treba trošku polúčtiť, alebo dať do takého normálneho jazyka. Ak je nejaký pokyn, tak nebudeme kresliť benchside lock, čo chce hrať naša reprezentácia pre bežného človeka, lebo budem to pozerať aj tak, v podstate si povieš, že na čo som to pozeral. Hej. A toto je to, že podľa mňa, keď je tá videoanalýza, tak to musí dávať akože hlavu a petu, ale nemôže to byť úplne prestrelené, tak, aby tak, to tak, pochopili aj, dajme tomu, že normálni ľudia, dajme tomu, chcem povedať, bežní diváci, tak, lebo samozrejme nebudú chápať, čo je tak, benchside log a tak, tieto tak, podobné výrazy a tieto systémy, takže musí to byť fakt podľa mňa v rámci nejakej normy, aby to pochopili všetci. Na Slovensku začína stúpať hokejová horúčka, ja som to tu dnes povedala vlastne, že chvála Bohu. Trošku nám to dáva zabudu na všetky veci, ktoré nás možno trápia aj bežných ľudí a vlastne asi každý sleduje to dianie pri vytváraní toho reprezentačného mužstva, ktoré pocestuje. Mnohí hovoria domov do Česka. Takže ako to vnímate vy? Cítite ten rast tej teploty aj medzi ľuďmi? Tie otázky, kto pôjde, kto nepôjde, tie potešujúce správy vlastne z NHL, ktoré sa zatiaľ musím poklopať, aj keď nemôžem, zatiaľ vyvíjajú dobrým smerom. Takže ja tak jedným očkom sa priznám, lebo ja som dosť teraz v tom finále taký zaborený, takže sústredím sa na to hlavne, keďže tam ma čakajú ešte nejaké zápasy, ale samozrejme, jak bude ubúdať ten čas, tak určite to príde a už budeme potom všetci po tom finále ponorení do tej hĺbky tých majstrovstiev. Toto kvitujem, že ty sa fokusuješ presne na finále extraligy. Ja naopak už som plne ponorený do tohto a ja to cítim každý deň, ako postupuje ten čas, že je to o stupienok vyššie a vyššie, o desatinku, keď teraz sme pri tom teplomeri. Že, ale to tak je vždy. Pred každými majstrovstvami je to takto, že keď už je ten apríl, polovica apríla a už sa blíži ten začiatok majstrovstiev sveta, tak to napätie stúpa. A ono bude stúpať až k 10. máju, kedy sa začínajú majstrovstvá sveta a až po to prvé vhadzovanie. Potom už to trošku samozrejme padne, už sa bude riešiť to, čo sa deje na ľade. Ale to napätie a to všetko, tie očakávania, aj preto, že to je v Českej republike, aj preto, že máme možnosť mať hráčov z NHL nebývalo oproti minulým rokom a máme tam hráčov, ktorí hrajú významnú rolu vo svojich tímoch, tak to stúpa, ale stúpajú s tým aj tie očakávania, ako som povedal. Možno ktorá správa z tých doterajších vás potešila? Tak ja si myslím, že asi tá najnovšia, nie? Že Šimon Nemec príde. Áno, včera to veľmi pekne povedal na klubovej stránke. Aj čítal som aj ja. Čo je veľmi dobré, takže, ale uvidíme ešte, ako sa vykryštalizuje v finále v Česku, či Peťo Čerešňák, práve, že tam ešte je veľa otáznikov, najmä teda defenzíva za mňa je tam taká, že uvidíme, ako sa nám to poskladá v ofenzíve, v útoku nám to vyzerá celkom slubne. Samozrejme, keď si spomenul Šimona, tak aj Slavko, Ďuro Slavkovský, že ide, tak je, to je také asi aj pre bežných ľudí taká najväčšia správa a sú teda tie očakávania spojené s tým, že ako sa im to bude dariť tam. Áno, to je vlastne to najdôležitejšie, lebo ako sa hovorí, môžete mať tým, aký chcete, ak tá chémia nezafunguje a nejde to na tom ľade, tak s tým nič neurobíte. Robíte si už prípravu, teda ty ešte vlastne extraligoval, robíte si vôbec prípravu pred majstrovstvami sveta? Ježiš Maria. No daj. Toto zaujíma aj mňa radšej, lebo ja ešte nemám majstrovstva za sebou. Ja si pamätám, keď som išiel robiť prvé majstrovstvo 2019, to bolo tu na Slovensku, tak ja som mal také kartotečné lístky na tvrdom papieri, kde som si o každom týme, ktorý som išiel robiť, komentovať alebo analyzovať svoje poznámky. Každého hráča som si vypísal, aké mal sezóny, dal som si tam jednu takú svoju subjektívnu vetu. A potom, dopísal som si výsledky toho turnaja, ako išli. A čo bolo super, že postupne, ako ten turnaj bežal, tak ja som sa vďaka tomu, aspoň ja to tak mám, vďaka tomu výsledku, ktorý som si tam napísal, vrátil, že aký ten zápas vlastne bol. Je to ťažké, je to veľa zápasov, ale človek, keď sa na to sústredí, tak si vie spomenúť, že je to veľká pomoc potom, keď to tam vidí napísané, že si spomenú, že aha, vtedy v druhej tretine je to a to. A vie teda sa k tomu vrátiť, aby to dávalo zmysel aj v tom ďalšom zápase. Čiže ja som si tú prípravu robil, aj si ju budem robiť tak, ako som na to zvyknutý. Svojím štýlom. Nehovorím, že to je správne, ja to tak mám, možno niekomu stačí. Tak, možno niekomu stačí si prečítať o veciach a nemusí si nič písať. Ja som zvyknutý si tú prípravu robiť na papier, svojím spôsobom, ku každému týmu, aby som. A, lebo podľa mňa sa to dá prekuknúť, keď ten spolukomentátor hľadá. Či už hľadá, alebo možno ani nemá úplný detail k niečomu a nedá nejakú takú informáciu, ktorá má aj nejaký zmysel. Môžem ti zobrať slovo? Áno. Ja sa chcem opýtať teraz Rastíka.
Koľko to trvá, dajme tomu, vieš? Pozor, sa máme o majstrovstvách sveta. Akože majstrovstvá sveta, to sú to hodiny, myslím, no. To je možno 5-6 hodín, ktoré s tým, predtým, než to začne. Už potom, keď tie majstrovstvá idú, tam to nasadneš na vlak a vystúpiš potom na konci majstrovstiev sveta. Takže ten sa zastaví za 2 týždne, hej? 2,5, áno. Ale tam už, ako hovorím, ja mám ten štýl a systém, že ja si iba dopisujem už do tých vecí, ktoré mám predpripravené a už je to easy. Ale 5-6 hodín to trvá pred majstrovstvami sveta. To je extraliga? Píše si? Alebo robí si nejaké prípady? Ja sledujem poctivo a vždy, keď idem vlastne komentovať, tak obidva týmy si rozoberiem, popozerám videá, štatistiky, takže, jak povedal Rasík, podľa mňa, kto by šiel komentovať a nepozrie si ani len tým, tak by to bola podľa mňa veľká hlúposť a musíte mať nejaký background. Presne tak, nejaký obraz o tých týmoch a nejaké informácie, bez toho to nejde. Na záver som si ja vždy nechala, alebo nechala si tú otázku, ktorú hokejisti nemajú strašne rady. Aj keď sa ju snažím nejako pretočiť do nie tej klasickej podoby, že nebudem sa pýtať na výsledok. Predsa len, ako komentátori, ako analytik, so všetkými informáciami, ktoré máte k dispozícii, pozrime sa na to, na ten náš tým a možno na tie naše ambície. No raz ti poď. Budú so mňa trošku hovoriť aj také moje očakávania alebo túžby, tak by som to povedal, a priania. A je vzhľadom k tomu, že opäť, dobre, čaká nás ešte v auguste olympijská kvalifikácia, kde teda Craig Ramsey bude, ale nevieme, čo ďalšie majstrovstvá sveta s ním na lavičke. A aj vzhľadom k tomu, že teda je to v Čechách, je to v Ostrave a neskôr v Prahe, ja by som bol veľmi rád a prajem si, aby ten Craig zažil tú eufóriu, ktorá na Slovensku je, zažil pri Pekingu, ale aby ju zažil aj pri tých majstrovstvách sveta, že hráme o medaily. Za mňa, my keď spravíme semifinále, tak tú medailu už budeme musieť ukopať, neviem akým spôsobom, aby sme mali zase plné námestie SMP. Lebo ja som pri tom Pekingu na tom námestí bol a to bola zima. To bol február a tie tisíce ľudí, ktoré tam boli. Samozrejme, ty si mal neskutočnú možnosť byť na ľade v 2002 roku. A my všetci ostatní sme mali slzy v očiach. Ja som mal 14 rokov pri televízii, keď sme videli tie tisíce ľudí, keď sa chalani vrátili. A keď som to teraz videl z toho Pekingu a bola zima, koľko tam bolo ľudí, tak som si povedal, že ten Craig by si to zaslúžil, aj keď bude teplejšie. To znamená v tom máji. Čiže toto je také moje prianie, že tí chalani spravia medailu a znova ich tu budeme vítať ako hrdinov. Tak samozrejme, všetci budeme držať veľmi palce. Myslím si, že ešte o to viac, že je to v podstate ako keby domáci šampionát, lebo je to kúsok, je to v Česku. Takže čo týka mňa osobne, ja proste budem veriť každý jeden zápas, budem držať palce a určite by to bolo niečo famózne a perfektné, keby sa chalanom podarí tá medaila. Ja ani nemám čo dodať, ja len vám môžem popriať, aby ste komentovali dobré zápasy s dobrým pocitom, možno s tými výskokmi, ktoré nikto nevidí a možno aj s tými výkrikmi, ktoré nakoniec k tým vypetým zápasom niekedy patria. Ďakujem vám za návštevu štúdiu a my si poprajme dobré majstrovstvá sveta v hokeji. Veľmi pekne ešte raz ďakujem za pozvanie a teda budeme držať palce. A ja vám ďakujem za pozvanie a príjemný deň všetkým divákom. A ja ďakujem za pozvanie, ja vám ďakujem za pozornosť a pri hokejovej ďalšej téme sa stretneme v ďalšom podcaste. Dovidenia.